pristane. Tak, stan pre všetkých sme zabezpečili my a vy sa postaráte o jedlo. Dohodnuté. Ideme na stanovačku. Neviem, či ma dostanú, s plným bruchom dostanú. No čo, Duško? Pripravený? Tešíš sa? Čo nachystáme deťom na stanovačku? Tým dvom deťom? Týmto dvom našim prerasteným deťom. No, ja im idem prichystať vegánske burritos. Máme tu tortily, to vám len ukážem, aby ste si ich tiež takto prikryli vlhkou utierkou, lebo ich budeme potrebovať úplne na záver, aby nám nevyschli. A pripravíme si plnky. Najprv je to guacamole, potom je to nakladaná paprika a uvarená ryža s koriandrom, soľou, korením. Potom plníme tortily a zapekáme na panvici. A ja to mám teda o mnoho jednoduchšie. Ja len bravčové plece, nakorením, nasolím, použijeme cibulu, cesnak, zalejeme to masťou a necháme to pri nízkej teplote 6-7 hodín konfitovať, takže ja to mám úplne na rýchlovečku. 6-7 hodín? No, tak to je rýchlovečka. Ale pre istotu mu to stopnem. Potom to teplé natlačíme do pohárov, zatvoríme. A môžeme to mať v chladničke na takéto príležitosti kľudne, koľko chceme. Ak to chceme na krátkodobé užívanie, povedzme, že do 2 týždňov, tak to nemusíme zavárať, ale ak to chceme mať pripravené, povedzme, že na rok v špajzi alebo v pivnici, tak je dobre to potom zavariť ako kyslé uhorky. Očistíme si papriky, odjadierkujeme, nakrájame na malé kocky. Bo ja som si teda mäso prekrojil asi na takéto veľké kusy. Dáme si ho do misy, použijeme trošku cukru, papriku, sušený cesnak, korenie, soľ. A môžeme použiť grilovacie korenie. Poriadne to vymasírujeme s tým korením, nech sa to všetko spojí. Necháme to chvíľku odstáť. Pripravujeme to na nízkej teplote, pretože my potrebujeme, aby sa to vlastne varilo v tej masti a nie vyprážalo. Ináč by nám to vyschlo, stvrdlo, pokazilo sa. Pridáme si cesnak, nahrubo nasekanú cebulu, cesnak iba takto celé stručiky. Toho nikdy nie je dosť a cibule, takže dáme to podľa chuti. Som tak ticho, lebo sa sústredím na prsty. Krájem to úplne na malé kúsky, aby sa s tým potom dobre plnila tá tortila. Do hrnčeku si zohrieme masť, alebo teda iba rozpustíme. Ja som použil bravčovú masť, ale kľudne môžeme použiť aj rastlinný olej. Ja ale odporúčam masť, keďže je to varenie vo vlastnej šťave, tak nech to s bravčovou. Dáme si do misky nakrájenú papriku, pridáme k nej soľ, korenie a olivový olej a odložíme. Zatiaľ si pripravíme guacamole. Pozrieme sa, aké máme avokádo. Toto je zrelé. Ako si ma to učil? Ja to takto lyžicou. A potom nožom zabodneš do tej kôstky a otočíš ju, ona by mala výjsť. Tak to mi ukáž. Aha, tak. Jujda. Super. Avokádo si takto vydlabeme, nakrájame na malé kocky. Je veľmi dôležité, aké máme avokádo. Keď je príliš tvrdé, tak z neho neurobíme to roztlačené, také lepivé guacamole a celkovo je chutnejšie, takže odporúčam si nájsť zrelé avokádo, ktoré je mäkšie. Masť máme rozpustenú, takže si tam vložíme mäso. Pridáme cibulku. Takto pripravené to dáme do rúry na 100 stupňov na 6 hodín. Cesnačík môžeme roztlačiť jeden strúčik alebo viac podľa chuti. Pridáme šalotku. Zatiaľ si otvoríme sherry paradajky, ktoré tiež nakrájame na malé kúsky. Šalotka. Ďakujem. Dobre, pridáme si nakrájené paradajky. Premiešame to, uvidíme, koľko tam pridáme oleja, koľko limetkovej šťavy. Podávaš na miešanie? Na mačkanie, mačkaj to. Mačkať? Áno? No, urob to také... Aha. Že aby to pustilo tú šťavu do seba? Áno, áno, a to guacamole má byť vlastne natierateľné. Áno, má to byť také roztlačené. Dobre, pridáme si sušený koriander. Limetkovú šťavu. Super to vyzerá. Vyzerá to dobre, veľmi. Áno. Soľ. Korenie. Dobre, keď máme dochutené, odstavíme. Na bok.
A pripravíme si ďalšiu vrstvu a to je včerná fazuľa. Môže byť kľudne takáto v konzerve, iba ju scedíme a premijeme a budeme si do nej pridávať na panvičku olivový olej. Spravíme niečo teplé do toho burita. Čo teplé do burita? Výfuk. Dobre. Takže si zarestujeme túto kukuričku. Tak Duško nám spraví fazuľovú. Povedz, čo tam všetko ide? Ide tam Toto? kukurička, fazuľa, limetka, Áno. tacos, soľ, korenie, Áno. limetka. Do ďalšej časti máme uvarenú hnedú rýžu. Pridáme nasekaný hlavkový šalát, nasekaný koriander, soľ, korenie. To všetko spolu zmiešame. Namiesto rýže môžete použiť aj quinoa alebo Bulgur, kapustu. kapustu. No, ja takto mám nejako zaužívané, vieš, že keď robíš napríklad niekto poke, tak tam si môžeš vybrať, že z tých vrstiev je buď rýža alebo kapusta. A podľa mňa aj do tohto by sa dalo dať namiesto rýže kapusta. Na to korenie sa teším. To je také pikantné? Neviem, vonia pekne. Tak malo byť také možno aj trošku citrusové, ne? Lebo oni dosť používajú presne pomaranče, limety, kubáno sandwich a takto, že marinované bravčové na citrusoch. No, tá fazulka vyzerá fakt dobre. Toto. S týmto. Zase trošku limety? Môžeš mi ju tam doliať. Ja rád používam limetovú šťavu, pretože je sviežejšia a sladšia ako citrónová. Tortily nebudem opekať teraz, opečieme ich na záver. Nemusíme toho dávať nepríčetne, lebo je toho dosť. Guacamole lepidlo. Guacamole lepidlo na spodok, presne. Á, dobre, super. Papričku. Fazulku. Fasulku. S kukuričkou. Áno. Áno. Tak. A balíme to takto. No. Super. Áno, jak plienky. A máme. Ó, krásna, no dobre, idem na to. Už prešlo 6 hodín? Ja som stopol. Ja si vyberiem mäso. Vidíme, že sa rozpadáva. No, Čiže dobré. Použijeme všetko, aj tú cibulku, aj cesnak. Máme zavaraninové poháre. Natlačíme do nich mäso. Mäso sme si zaliali masťou z konfitu, zatvorili. Na rozpálenú panvicu, suchú, dáme prihriať. Ale taký trik, Áno, prepáč. povedz. Vždy to dávame na panvicu spodkom. Ono sa to tak trošku prilepí. Aha, super. OK. A na suchú panvicu, a vlastne my to už len zohrievame, hej, že to tak len opečieme z prúdka. Pripravíme si papier na pečenie a ešte ich rozpolime. Zabalíme ich do papiera, zatočíme pekne a prekrojíme na polovicu, aby sme videli mozaiku. Vidíš, ono, jak to pekne spojilo. Super. Jak oči. Jak oči. Oni sú už tu. Už ste tu? No, my sme tu a vy máte jedlo pripravené. Áno. Nachystané. No tak dobre. Tak poďme stanovať. Berte, ideme. a ideme. Na portáli netradičnérecepty.sk na vás čaká obrovská porcia chutných receptov, videí, tipov a trikov do domácnosti.